Kde bolo, tam bolo. Bol raz jeden región zo všetkých najrozprávkovejší. Toľko krásy a dobra by však na jedného veľa bolo. A tak tú studenú krásu krás rozdelila matka príroda na tri časti. Tri sestry Čarovnej Oravy. Dolný Kubín, Námestovo a Tvrdošín. My dnes zavítame do rozprávky o najstaršej z nich. 260 rokov bola naša následnička oravského trónu osamelá, kým sa prechádzala potoku rieky Orava. Keď sa však v roku 1371 rozhodla preskúmať tok riečky Oravica, našla svoju spoločničku Trstenú, odvtedy najlepšiu priateľku na večnosť. Tvrdošína Trstená ruka v ruke obdivovali rozprávku, do ktorej sa mali možnosť narodiť. Okolie posiate do diaľky rozprestierajúcimi sa končiarmi Oravskej vrchoviny či Skorušinských vrchov. Rozľahlú oravskú kotlinu pokrytú lesmi, kvetmi, živou vodou a najmä svetlom z ľudských obydlí. Zbožní Oravčania boli hrdí na svoje princezné a šťastní, že sú súčasťou krajiny, kde môžu sláviť zdravie tela i ducha počas všetkých ročných období. Či už oravské poklady prikrie snehová perina, alebo potešia slnečné lúče, Oravčanov sláviacich dary z nebies vždy v tomto rozprávkovom kráľovstve vidieť. A veru nie len Oravčanov. Nazrite aj vy do krás Čarovnej Oravy. Nazrite s nami do skutočného sveta rozprávok. Poďte sa pozrieť na čarovný Tvrdošín, Trstenú a ich okolie.